Čo ma dopúšťali, čo ma dopúšťali, moje biele očky. Spieva čet, moje biele nôžky. Moje biele nôžky. Odori tu. Ja, dobrú noc vám. Ahoj, Dodíka. Idem sa pomaličky ponárať domov. Tak, len, tak. O, chlapi, horí! Horí! Poďme čertu, dávaj oheň. Ale ono to hádam aj v hori, vidíš? Hádam sa to aj tá farba chytila. Je trošku porozumeli. Aleksandr, nenesu benzín. Aleksandro, nemáš benzín trošku? Ale to nehorí. Všade horí. Stretni tam trochu síry. No. Čudný materiál. Nehorí. Čudný materiál dala. Čudný, veru, hej. Čudná ryba. Pipi, poď sem. Ono to nechce horeť. Kurva. Nechce držať púšť. Tebe sa chytí tá parochňa, čerte. Pozri, to je. Nemáme čím. Skúžu ty šulín. Však to nechce horeť. Chrstni tam síry. To vôbec nechce horeť. To mám na to vesela deci borona. Však ale to mi musíš povedať, že čím to má natrieť. Bola flambovaná. No, to mi musíš povedať, že čím to má natrieť. Áno. Nie, že vodovou farbou. Vodovou farbou, veru, nie? Tak to horeť nebude. Sichty hore. Tak to, veru, nedohorí. No nic, no necháme tak. Necháme tak. A ideme chlastať. Ja. Ide chlastať, poďme. Bože, ten čer je zlatý.